milí diváci. Október je už v plnom prúde a my vám opäť prinášame zaujímavé udalosti, ktoré sa za posledné 2 týždne udiali v našich strediskách. Vitajte. V Košiciach sa 6 mladí začali pripravovať na salesiansky život. Spolupracovníci salesianského magazínu sa zúčastnili školenia v Žiline. Humenné opäť ožije športom. Animátori rozbehli tretí ročník hokejbalovej ligy. Aj v dnešnej dobe sú mladí ľudia, ktorí odpovedajú na Božie volanie do zasveteného života. Príkladom toho sú noví kandidáti. Pod vedením svojich predstavených sa v reholi Salesiánov Don Boska budú tento rok pripravovať na noviciát. V duchu hlavnej myšlienky na tento rok, poďte a uvidíte, sa 6 mladí muži rozhodli vstúpiť do salesianskej formácie v Košiciach na Kalvárii. Kandidáti boli oficiálne prijatí provinciálom Salesiánov Karolom Maníkom počas spoločných vešpier. Svedkami toho boli Salesiani zo všetkých košických komunít a zástupcovia celej salesianskej rodiny. Obdobie kandidátky je to vlastne prvý stupeň, oficiálny stupeň salesianskej formácie. Trvá rok a je zameraný na to, že kandidáti už prvýkrát žijú v komunite priamo, žijú ako Salesiani so všetkým, čo s tým súvisí. Rok v kandidátke je obdobím intenzívnej prípravy. Kandidáti vedení svojimi predstavenými počas nej rozlišujú, či je pre nich salesianske povolanie naozaj tou správnou cestou, ešte predtým, než vstúpia do noviciátu. Na začiatku som povedal mamke, že pôjdem niekde ďalej, že pôjdem ako kňaz Salesian. A mamka povedala hneď, že aj som to čakala. Doma to prijali s takým pokojom, lebo oni s tým už tak možno trošku rátali. Rodičia toto moje rozhodnutie začať formáciu Salesianov doteraz asi neprijali, ale povedali mi, že mám dvere otvorené u nich doma stále, takže nechali mi v tom takú slobodu. Kandidáti prežijú svoj prvý rok salesianskej formácie pod ochranou 7 bolestnej Panny Márie, ktorej je Košická kalvária zasvetená. Z Košíc pre Salesiansky magazín Jan Tomaštík. V priestoroch stredného odborného učilišťa v Žiline sa začal už 4. ročník školení pre tvorcov Salesianskeho magazínu. Brány mediálneho sveta sa otvorili aj 8 novým kameramanom a redaktorom. Počas posledného septembrového víkendu sa redaktori Salesianskeho magazínu stretli v Žiline. Načerpávali nové vedomosti a zároveň prehlbovali priateľstva. Účastníci si pod odborným dohľadom vyskúšali prácu s kamerou aj mikrofónom. Okrem školiteľov mali možnosť konzultovať práce s Jozefom Kotrisom a Williamom Grossom. Mladí reportéri, ktorí prichádzajú na Salesianský magazín, nachádzajú na tomto školení predovšetkým takú odbornú asistenciu v podobe či už skúsenejších, starších kamarátov alebo v podobe expertov, kolegov, ktorí prichádzajú z veľkých médií a učia ich. Výnimočnosťou tohto školenia je zdôraznenie vážnosti a moci médií. Práve vďaka tomu sa mladí rozhodli postaviť k tejto službe zodpovednejšie. Dalo mi to aj množstvo nových informácií, ktoré mi určite pomôžu pri ďalšej tvorbe. Každé toto školenie ma niekam posunulo už čo sa týka technických otázok, napríklad strihu, že naučil som sa nejaké nové veci, alebo pri kamere nejaké nové technické veci. Toto školenie určite využijem, keďže moje vyjadrovanie bolo dosť slabé doteraz, tak som sa aspoň naučila trošku vyjadrovať a spisovne hovoriť. Ďalšie spoločné stretnutie redaktorov sa uskutoční v marci. Zo Žiliny pre Salesiansky magazín, Klára Kubištelová. Združenie Salesianskej mládeže Domka tento rok oslávi okrúhle výročie svojej existencie. Už 20 rokov sa zaoberá výchovou mladých a pomáha pri šírení domboskovej myšlienky. Domka so svojimi takmer 8000 členmi je jednou z najväčších mládežnických organizácií. Má za sebou tisícky podujatí s množstvom animátorov a nespočetne veľa hodín strávených s deťmi a mladými. Združenie Domka sa od svojho vzniku v roku 1991 v Košiciach rozrástlo do 32 stredísk na Slovensku. Dobrovoľníci v nich pomáhajú Salesiánom a spolu s nimi vstupujú do pastorácie mládeže. V tomto ja vidím ako takú veľkú výhodu Domky dnes, že sa nám podarilo za tých 20 rokov, alebo Domke sa podarilo za 20 rokov skutočne priniesť taký elán aj do života mladých a predovšetkým, že oni sami sú tí, ktorí vytvárajú aj tieto hodnoty alebo ktorí sú sami zapojení do toho aj salesianskeho poslania. Najdôležitejšou časťou oslav výročia je prechod magistrálov, ktorá sa tiahne od Dukly po Devín. Uskutoční sa prvý oktobrový víkend.
Toto podujatie je priestorom na stretnutie a spojenie domkárov, ktorí žijú v tom lokálnom stredisku. Zároveň je to ale tiež príležitosť na stretnutie domkárov nachádzajúcich sa na trase z iných stredísk. Pri príležitosti 20. výročia sme sa rozhodli redizajnovať naše logo, a teda tak jemne ho upraviť, a aby vyzeralo štýlovejšie. Takisto sme pripravili manuál oslav, aby strediská si oslavili toto výročie, a pripravili sme pre členov taktiež nové vesty. Domka ani po 20 rokoch nestarne. V centre jej pozornosti zostávajú mladí. Z Bratislavy pre Salesianský magazín Terezia Liptáková. Stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka v Žiline od júna rekonštruuje svoje priestory. S našou kamerou sme sa boli pozrieť, ako pokračujú s prácami. Žilinskí Salesiáni realizujú projekt na opravu strednej odbornej školy svätého Jozefa Robotníka. Spočíva v rekonštrukcii budovy a vo výstavbe multimediálnej učebne. Po ukončení prác na škole budú mať žiaci lepšie možnosti a príjemnejšie prostredie na výučbu. Vďaka zatepleniu sa zároveň zníži spotreba energie. Ako učiteľka vnímam rekonštrukciu budovy vcelku pozitívne, bohužiaľ každá jedna dobrá vec sa stretne s množstvom neduh, a to je napríklad táto rozostávaná učebňa, ktorá už dávno mala slúžiť na účely vzdelávania. Bohužiaľ s množstvom študentov musíme tieto negatíva riešiť tak, že sa musíme presúvať do inej učebne. Ja ako nový učiteľ grafiky si myslím, že nová multimediálna učebňa prinesie našim žiakom množstvo schopností a zručností v rámci grafiky. Nová multimediálna učebňa bude mať kvalitnejšie vybavenie. Bude sa v nej nachádzať fotografické a nahrávacie štúdio, počítače, kamery, mixážny pult a osvetlenie. Podľa mňa je rekonštrukcia škôl veľmi prospešná ako pre študentov, tak pre zamestnancov a učiteľov školy, pretože to vytvára dobrú pracovnú atmosféru. Renovácia škôl môže byť prospešná aj preto, aby povedzme vzrastol záujem o tú školu. Vinovanie školy je super, až na to, že niektoré technológie už budú za 2 roky už zastaralé, ale zatiaľ je to pozitívna zmena. Práce na stavbe skončia v júni 2012. Zo Žiliny pre Salesiansky magazín Katarína Gáborová. Humenskí Salesiáni rozbehli v poradí už tretí ročník hokejbalovej ligy. Projekt je určený chlapcom základných a stredných škôl z mesta i okolia. Pri organizácii pomáha 10 nových animátorov. Tí sú s chlapcami počas zápasov i mimo nich. V prvý oktobrový deň privítali humenskí Salesiáni na svojom ihrisku 90 chlapcov. Rozdelení do 12 družstiev budú po celý mesiac bojovať o putovný pohár a medaily. Cieľom organizátorov je podporiť zdravý životný štýl chlapcov a ich zmysluplné trávenie voľného času pri športe. Tento projekt sa uskutočnil aj vďaka finančnej podpore programu Karpatskej jadrovky Karpatskej nadácie. Vďaka nemu sme zakúpili nové siete na brány aj výstroj pre hráčov. Pri hokejbalovej lige Salesianom pomáhajú mladí začínajúci animátori, pre ktorých je to prvá skúsenosť, ako viesť chlapcov. Už keď som bol mladším, veľmi na mňa to animátorstvo pôsobilo. A táto liga je vlastne prvá šanca, kedy môžem byť aj ja pomocným animátorom. Do ligy som sa zapojil kvôli tomu, aby som mohol ako každý rok hrať hokejbal, ktorý mám rád, a byť spolu s kamarátmi. Aby som vyhral a aby som si dal veľa gólov a veľa asistencií. Lebo mňa kamaráti zavolali chytať do brány. Organizátori pre chlapcov pripravujú 6 hracích dní. Počas nich odohrajú začínajúci hokejbalisti 64 zápasov. Z Humeného pre Salesiansky magazín Lenka Mikitová. V dnešnom zahraničnom bloku sa pozrieme na odovzdávanie misijných krížov do Turína. Z baziliky Panny Márie Pomocnice kresťanov hlavný predstavený Salesiánov Don Pascual Chávez vyslal v nedeľu 25. septembra v poradí už 142. salesiánsku misijnú výpravu. Zo všetkých 74 misionárov bolo 31 Salesiánov, 21 sestier Salesiánok a 6 sestier Ježišovej lásky, ktoré založil v Japonsku Salesián Don Vincent Chimatti. Drahí noví misionári, na splnenie tejto úlohy evangelizácie a premeny ľudských srdc, ako nás k tomu pozýva evanjelium, a prostredníctvom srdc aj premeny celého sveta, nemáte lepší model na nasledovanie ako Ježiša. Tak nám to predstavuje svätý Pavol v liste Filipanom. Skutočne,
Apoštol nás pozýva, aby sme si osvojili Ježišov postoj, slúžiť blížnym s veľkou pokorou. Medzi Salesiánmi, ktorí prijali misijný kríž, bol aj náš novokňaz Ján Chovaňák z Popradu, ktorý sa po viacerých misijných skúsenostiach pripravuje na prácu na Sibíri v komunite v Jakutsku. Prostredníctvom televíznej obrazovky vás chceme pozvať aj na niektoré akcie, ktoré sa v nasledujúcich dňoch odohrajú v našich strediskách. Aj počas týchto týždňov prebiehajú oslavy 20. výročia Združenia Salesianskej mládeže Domka. V každom stredisku Domky sa počas októbra uskutoční ďakovná mládežnícka svätá omša, na ktorú vás srdečne pozývame. Organizačný tím pripravil aj farebné flísové vesty s vyšitým logom. V sobotu 15. októbra sa v Šaštíne stretnú žiaci, bývalí študenti a pedagógovia, aby spoločne oslávili 20 rokov existencie gymnázia Jána Boska. Mediálna škola aj tento rok otvára svoje brány pre prvákov. Kurz je určený pre tých, ktorí chcú byť viac doma v médiách. Svojich absolventov naučí, ako mediálne vidieť, žiť, tvoriť a dávať. Predposledný októbrový víkend naše mládežnícke organizácie vsadili na pohyb. Na Rožňavský kameňák organizátori z Domky pozývajú tých, ktorých baví lezenie. V Bratislave sa zase stretnú jednotlivci a skupiny, ktorí radi tancujú. Súťaž s názvom Teen Dance pripravuje Laura, Združenie mladých. Naša relácia sa pomaly blíži ku koncu. Dovoľte mi v posledných sekundách poďakovať za vašu pozornosť a pripomenúť, že Salesiánsky magazín opäť uvidíte na vašich obrazovkách už 24. októbra. Dovtedy vám prajeme príjemne strávené 2 týždne. Dovidenia.